Ahoj všetci, vítajte pri počúvaní tohto týždňovej epizódy podcastu. Ako už asi viete, tento podcast spolu vytvárate vy, poslucháči, tým, že mi posielate otázky. A ak ste tak ešte neurobili, určite tak urobte mailom na info@miroslavatomasko.sk. Do tu len uvedte otázka. Posielať môžete svoje otázky, ale vítané sú napríklad otázky, ktoré ste zozbierali alebo počuli od iných ľudí. Cieľom je pomôcť vám a čo najviac ľuďom podporiť vás vo vašom živote a vnútornom procese, viesť trošku inú úroveň konverzácie na najrôznejšie témy, o ktorých sa až tak často a až tak hlboko nehovorí, lebo väčšina, povedzme si pravdu, pred nimi uteká, alebo sa skrýva, alebo tvári, že sa ich to netýka. Chcela som vytvoriť priestor, kde sa k môjmu učeniu a podpore dostane o mnoho viac ľudí. A zdá sa mi, že podcast je okrem toho, že ma to nesmierne baví, skvelá príležitosť vytiahnuť zo mňa to, čo potrebujete. Takže tento týždeň pokračujem v odpovediach, ale skôr než začnem, chcem vás pozvať do priameho rozhovoru so mnou v tomto podcaste, čo bude, myslím si, ešte výživnejšie, tak pre vás, ako aj pre poslucháčov. A neskromne priznám, že aj pre mňa. Bude to mať, alebo malo by to podobu záznamu z hodinovej konzultácie. Môžete zostať samozrejme v anonymite a ovplyvniť, čo bude zverejnené a čo nie. Stačí mi len poslať e-mail na už spomínanú adresu s predmetom rozhovor. Tak, dnes začnem otázkou od Janky. Zaujalo ma, ako si v prvej epizóde spomenula čas, ktorý trávime pred displejmi a obrazovkami. Trávim veľmi veľa času na mobile, na Instagrame, na Facebooku, pozerám Netflix, YouTube videá. Keď mi napadne otázka, alebo hľadám na niečo odpoveď, takmer okamžite siaham po mobile a googlím. Tiež keď nemôžem spať, alebo nemám čo robiť, lebo som sama doma, alebo mám voľno a deti nie sú doma. Keď nemám žiadne plány, mám len tak ležať a nič nerobiť? Janka, dúfam, že áno. Príde mi to dosť náročné, pokračuje Jankina otázka. Povedzme, mám 4 hodiny a nemám čo iné robiť, alebo sa mi práve nič nechce robiť, inými slovami prokrastinujem a cítim sa extrémne divne, keď len tak ležím a nič nerobím. Svoju odpoveď na túto Jankinu otázku začnem otázkou. Prečo máš potrebu niečo robiť? Nemusíš ležať, môžeš chodiť, môžeš ísť na prechádzku. Všimni si, z akého miesta prichádza tvoja otázka. Hlboko zakorenená potreba byť neustále, non-stop, od rána do večera, čím si rozptýlená, čím si zamestnaná. Robenie veci zo zvyku automaticky. Stále potrebujeme byť zamestnaní. Stále potrebujeme čo si robiť. Stále potrebujeme byť čím si rozptýlení. Toto je jeden z najväčších a najdôležitejších faktov. Opúšťaš seba a opúšťaš svoju inteligenciu. Opúšťaš svoju energiu, keď sa rozptýluješ, keď sa stále čím si zamestnávaš. Tuším, v minulom podcaste som povedala, že my nie sme vyčerpaní a unavení každý večer, alebo počas dňa, alebo non-stop, z toho, že robíme veľa. My sme unavení z toho, že robíme veci, ktoré vôbec robiť nemáme. Inými slovami, rozptýľujeme sa. Takže ľuďom vždy hovorím, v okamihu, keď budeš v pohode s absolútnou nudou, uvidíš najväčší pokrok vo svojom živote. Toto je miesto, kde nájdeš najvýraznejšiu transformáciu z duševného alebo teda duchovného hľadiska. Najvýraznejšiu transformáciu, pretože získaš hlboké pochopenie, porozumenie toho, ako funguješ, ako pracuješ, ako rozmýšľaš, ako dýcháš, ako žiješ. Tak zriedka, ak vôbec si niekto dovolí nudiť sa. Pre väčšinu je nemožné nudiť sa, pretože ak sa tak stane, a nemôžu napríklad siahnuť po mobile, začnú cítiť úzkosť. Začnú cítiť výrazné, silné,
nepohodlie. Doslova to s nimi začne mykať, šklbať. Vidím to zasa znovu. A to je dobré, lebo to z energetického hľadiska znamená, že neuróza a toxicita začínajú veľmi rýchlo opúšťať telo, takže sa môže vrátiť do rovnováhy, homeostázy a prítomnosti a usadiť sa, ukotviť sa v prítomnosti. Je to ako každá závislosť. Musíš tým prejsť, musíš sa toho zbaviť, musíš to vyčistiť, aby si znovu mohla nájsť svoj pokoj. Netvrdím samozrejme, že by sme sa mali všetkého úplne vzdať, pretože technológia je úžasná na mnoho fantastických vecí, napríklad ako tento podcast, alebo to množstvo ľudí, ktoré napríklad ja som schopná osloviť, s ktorými môžem vlastne vďaka technológiám komunikovať, alebo napríklad hudobník môže zdieľať svoju hudbu so širokým publikom. Internet je úžasný. Musíme to však vždy vyvážiť skutočným životom, pretože sociálne siete to nie je reálny život. Skutočné je to, že teraz sedíš, kde sedíš. Že tvoj zadok je na stoličke. Tvoje ramená sú práve trochu napäté, zaťahuješ ich úplne nevedome. Tak ich spusti, uvoľni. Zhlboka sa nadýchni. Vidíš? Cítim, čo sa s tebou deje. Cítim tvoje uviaznutie. Nemusím ťa ani vidieť, ani počuť, ani sa na teba pozerať. To je možné, keď sa vrátime do našej hlbokej citlivosti a vnímavosti. Vnímať svet a ľudí na energetickej úrovni. Túto schopnosť máme všetci. Túto schopnosť máme, keď nežijeme svoj život v neustálom rozptýľovaní. Keď budeš prechádzať hlbokým čistením, dostaneš sa do bodu, kde nájdeš, a je mi jasné, že to znie možno trochu absurdne až abstraktne, kde nájdeš potešenie už len v tom, že sedíš a cítiš jej existenciu, tú ťarchu, ktorá sa cez teba valí. Fakt mi je jasné, ako abstraktne to môže práve znieť pre niekoho, kto to nikdy nezažil. Kto to doteraz nepochopil. Napriek tomu si neodpustím povedať to tu teraz nahlas. Raz sa ma jeden klient opýtal, prečo sa tak vyžívaš v bolesti? Pre mňa je tou najlahodnejšou a najšťavnatejšou časťou života práve bytie s existenciou a práve v tých chvíľach, keď má väčšina z nás tendenciu od toho utekať. Bytie s tým, čo práve je. Bez toho, že to hodnotím ako dobré alebo zlé. To proste práve je. Tak toto teda práve je. Fyzicky vnímať, ako sa to celé cezo mňa valí a ako obrovská ohlušujúca prívalová vlna od vrchu hlavy až po končeky prstov na nohách. Cez celú miestnosť, v ktorej práve som. Toto je možné a toto sa začne diať, keď spomalíme a obmedzíme alebo úplne eliminujeme akékoľvek rozptýlenie. Takže buď alebo nuť sa, koľkokoľvek to len pôjde. A pre tých z vás, ktorí máte deti. Deti pre svoj zdravý a prirodzený vývoj potrebujú hru, nie hračky. Hru. Hru s rovesníkmi v prírode, s tým, čo tam nájdu. A nudu. Deti potrebujú nudu. Nechajte svoje dieťa nudiť sa. Nechajte ho spoznať samé seba. Vychováte tak sebavedomého, sebaistého jedinca. Choď a nuď sa, prejdi tým nepohodlím a bolesťou, ktoré prídu, lebo prídu. A hovorím to na rovinu, prídu. A ty sa o sebe naučíš neskutočné veci. Spoznáš sa a budeš schopná milovať sa, pretože ako inak môžeme milovať niekoho, koho v skutočnosti nepoznáme. A pre tých z vás, ktorí potrebujete vedecký dôkaz, bolo vedecky dokázané, že naša úroveň kreativity, určité hormóny, naša úroveň úzkosti, všetko toto sa dostane na optimálnu úroveň v tele, v mysli, nastane rovnováha tak v sympatickej ako aj parasympatickej nervovej sústave,
keď človek prejde do nečinnosti. Ja som v nečinnosti väčšinu alebo čoraz viac času. Aj teraz, v tejto chvíli, napriek tomu, že k vám hovorím, som vlastne v nečinnosti. Ja len dovoľujem, aby to, čo mám mnou prejsť k vám, mnou k vám prešlo. Ja na chvíľu odbočím, len aby ste vedeli, ako vôbec vzniká tento podcast. Samozrejme, odpovedám na vaše otázky, ktoré mi posielate. Prečítam si tie otázky, vyselektujem tie, ktoré medzi sebou navzájom súvisia a idem na prechádzku. Idem von. Bez mobilu, bez sluchátiek, bez ničoho. Proste idem lesom alebo nejakou prírodou, počúvam zvuky, ktoré okolo mňa sú a len som v totálnom nič nerobení a vrátim sa domov, zapnem mikrofón, prečítam si otázky, ktoré som vybrala a nechávam prejsť cezo mňa to, čo má cezo mňa k vám prejsť. Ešte sa zastavím na chvíľočku, aby bolo úplne jasné, čo je nečinnosť. Byť nečinný znamená, je to podobné, ako keď vypnete telku na stand-by. Je to ako keď zastavíte napríklad film. Pozeráte film a zastavíte ho. Znamená to byť v uvoľnenom stave, ale pripravená konať. Nie byť vypnutá. Nič nerobenie alebo nečinnosť je stav zapnutia, ale nič nerobenia. A keď začnete na tomto mieste, v tomto stave tráviť viac času, automaticky začnete doslova downloadovať. Otvorí sa vám prístup k inteligencii, k komunikácii so životom, k informáciám, ktoré nám život prirodzene ponúka, len ich väčšina nevníma, lebo ľudia nie sú prítomní, sú v kuse furt rozptýlení. Všetko to rozptýľovanie a neustále robenie čoho si stojí v ceste k tvojej vlastnej inteligencii, ale ľudia siahajú po rozptýleniach a informáciách v nádeji, že budú inteligentnejší. Ale áno, budeš mať viac informácií, budeš informovanejší, budeš informovaný, ale to v nejakom prípade neznamená, že budeš inteligentnejšou osobou. Inteligencia, o ktorej hovorím ja a ku ktorej máme všetci prístup, keď sa zbavíme toho hluku a náhlenia sa, táto inteligencia umožňuje napríklad mne robiť prácu, ktorú robím. Nemá to nič spoločné s mojou mysľou, s nejakými technikami alebo certifikátmi. Je to len o spojení sa so sebou, o spojení sa so životom. A práve tá nuda a nič nerobenie pomôže človeku dostať sa na toto miesto. Nasledujúcou otázkou sa zaoberá mnoho ľudí, ktorí sa ku mne obracajú o radu, pomoc alebo asistenciu. Konkrétne táto je od mojej klientky, kolegyne, koučky a vášnevej pianistky Márie. Mária hovorí: Mám šťastie, že mám svoju prácu a hudbu. Oboje ma nesmierne naplňa, ale mám priateľov, známych, kolegov, klientov, ktorých počujem hovoriť o tom, ako život nedáva zmysel. Hovoria o beznádeji, ktorú neustále cítia. Myslím, že im rozumiem. Cítila by som sa asi podobne, keby som nemala svoju prácu a hudbu. Chcem sa ťa opýtať. Myslíš, že potrebujeme niečo, prečo cítime zápal, aby nám náš život dával zmysel? Alebo má tento pocit prichádzať len z bytia a nič nerobenia? Mária, hovoríš len byť a nerobiť nič. To sú ale dve odlišné veci. Byť a nič nerobiť. Navonok to vyzerá, že nerobíš nič. Ja väčšinu času vyzerám, ako by som nič nerobila. Sedím, väčšinou s očami zatvorenými, počúvam, vnímam klienta a obzvlášť v týchto chvíľach vstúpi z nenazdania do emocionálneho uvoľnenia alebo ho osvieti, ak to chceme takto nazvať. Niekto by mohol povedať, ako to robíš, veď ty vlastne nič nerobíš. Nuž, som tam s touto osobou a robím veľmi veľa vo vnútri. Takže som len chcela rozlíšiť, že ak chceme byť
To bytie znamená neustále kalibrovanie alebo prekalibrovávanie, aby sme nedovolili rozptýleniam postaviť sa medzi nás a život, aby sme sa nenechali rozptýľovať, nezatúlali sa do svojej mysle a všetkých tých rôznych vecí v živote. Či mám pocit, že niekto niečo potrebuje, aby jeho život dával zmysel? Áno. Potrebuje zmysel pre seba. Musí byť schopný alebo schopná cítiť samého seba, samú seba. Potrebuje byť schopný cítiť svoju vlastnú radosť, svoje potešenie, svoju vlastnú cieľavedomosť v tom, čo robí. A to nemyslím len z hľadiska práce, pretože práca alebo zamestnanie má veľmi málo spoločného s našou cieľavedomosťou. Myslím tým, dokážeš cielene zobrať pohár vody a vypiť ho. Dokážeš kráčať a dávať jednu nohu pred druhú cielene. Dokážeš nechať nasledujúce slovo, ktoré ti vypadnúť z tvojich úst, zámerne, cielene? Muži, môžete mať úplne nekompromisne jasno v tom, čo znamená byť mužom, vlastniť svoju mužskosť alebo mužnosť cielene, pretože to vás zbaví depresia a úzkosti. Tým sa v človeku vyčistí všetko, čo sa tomu človeku nepodobá, čo mu nepatrí, kým nie je. A ženy, dokážete byť cielene, zámerne vo svojom srdci, vo svojej láskavosti, vo svojej bezpodmienečnosti, vo svojej schopnosti cítiť všetko, čo cítite vo svojom tele spôsobom, kedy sa nesnažíte nič predvádzať, predstierať, hrať, preháňať, vytláčať slzy a manipulovať niekým svojou sexualitou, telom alebo krásou. Vidíte? Spôsobujeme si škodu už len tým, ako sa k sebe správame. Cítiť vášeň a nadšenie. Hudba je úžasná, pretože hudba je napríklad pre muža alebo mužskú časť našej bytosti veľmi ženská. A táto hudba vyživuje mužskú časť tvojej bytosti, ktorá ťa udržiava pozorným a v spojení s tvojim vlastným poslaním v živote ako muža. Zabráni ti to upadnúť späť do tej chodiacej mŕtvoly, do toho umierania zaživa. Ale toto môžeme reálne nájsť v čomkoľvek. Ide o to, ako sa k sebe správame. A keďže nikomu z nás nikdy nikto nevysvetlil, jasne nám nikto nepovedal z pohľadu inteligencie, ako má so sebou zaobchádzať, ako má žiť, aby sa dostalo na povrch to, čím skutočne je, aby sme vyjadrili svoju podstatu, aby sme sa vyjadrili seba. Hovorím o seba vyjadrení. Preto ľuďom chýba smer, preto zápasia s tým a cítia potrebu nájsť zmysel svojho života, objaviť životné poslanie. My sami sme zmyslom nášho života. Byť v živote, byť súčasťou života, žiť. Život je zámer, život je zmyslom života, život je životné poslanie. Nie je to 15-minútová prednáška na TEDe, ktorá nám povie, ako nájsť životné poslanie za 15 minút alebo menej. To s tým nemá absolútne nič spoločné. A je vyvíjaný obrovský tlak na to, aby sme vedeli, čo chceme v živote robiť. Pozrite sa na deti na strednej škole. Už tie sú v strese z toho, že nevie, čo bude v živote robiť. Opýtajte sa stredoškoláka, ako vám zareaguje, keď sa ho opýtate, že a vieš, čo pôjdeš študovať? To proste máme pocit, že prejavujeme záujem, ale svojím spôsobom nechtiac vyvíjame tlak. A ukazujeme tým, že by mal vedieť, čo chce v živote robiť. Čo má presne v pláne. Zaviazať sa k partnerovi, zaviazať sa k tomu, zaviazať sa k práci, zaviazať sa k domu, zaviazať sa k plateniu daní, zaviazať sa k podnikaniu, k rodine. Toto celé nás núti, nás jednotlivcov, každého z nás,
do situácií, ktoré z nás doslova vyčerpávajú životnú silu. A mnohí ľudia, ktorí toto dnes počúvajú, budú na tejto ceste už veľmi, veľmi ďaleko. Budú už v tejto dynamike tak hlboko, že vlastne celý ich život takto vyzerá. Ale nikdy nie je neskoro. Nikdy. Kým dýcháš, nie je neskoro. Ale ako som už aj v tomto podcaste niekoľkokrát hovorila, vždy a všetko začína uvedomením si svojej situácie, uvedomením si seba. Byť reálny, nekonečne láskavý, milujúci, trpezlivý, podporujúci voči sebe samému. A v okamihoch beznádeje, keď všetko zrazu v živote prestalo dávať zmysel, jednoduchá rada, kde začať, je zahoďte všetko, čo sa vám nezdá byť radostné a krásne. A ponorte sa do svojej beznádeje a zúfalstva tak hlboko, ako v tejto chvíli a v tomto čase dokážete. Pretože viete, ak nikdy nepocítime hĺbku a realitu tejto beznádeje, tohto zúfalstva, nikdy ju v skutočnosti nebudeme môcť prekročiť. Knihy a zázračné pilulky a ostatné veci nikdy nikomu neurobia nič iné, než nás držia otupenými, doslova hlúpimi a jednoducho nám pomôžu ako tak sa s nejakou situáciou vyrovnať, aby sme mohli fungovať v každodennom živote, navonok, na povrchu. V najhlbších formách ľudskej bytosti a najhlbších formách ľudskej bolesti a utrpenia, ak s ňou naozaj dokážeme byť prítomní, keď ju necháme zväčšovať sa a zväčšovať a dýchame do nej a nechávame ju expandovať a stúpať ďalej a ďalej a ďalej. Čo sa stane je, a viem, že to možno pre mnohých z vás bude znieť neuveriteľné, začneme pociťovať toľko potešenia a lásky, ako sa cez nás valí, keď začneme vypúšťať svoje slzy, svoje výkriky, svoj smútok, len preto, že začneme prenášať von, prejavovať to navonok. Nikdy nás nikto v živote nepovzbudzoval k tomu, aby sme sa ozvali, aby sme boli hluční, aby sme otvorene vyjadrili, čo cítime, aby sme dovolili našej energii pohybovať nami tak, ako chce, aby sme sa pohybovali. Keď sme boli deťmi, robili sme toto furt. Každú sekundu, každý deň. Len sme poskakovali okolo a vykrikovali, smiali sa, kričali bez dôvodu. Prečo to robíš? Chce vedieť dospelý. Prečo to robíš? Nedáva to zmysel. Prestaň s tým. Nekrič, neplač, nehnevaj sa, nerob toto, nerob tamto. Nerehoď sa tak debilne a tak ďalej. Asi viete, o čom hovorím. Dieťa sa pozrie na dospelého a nerozumie, čo tým dospelý myslí, keď hovorí, že to nedáva zmysel. Vedie to. Príjemné. Čo keby sme dovolili svojej detinskosti, svojej detskosti, aby nám pomohla a podporila nás? A keď hovorím o detinskosti alebo detskosti, nemyslím tým hlúposť, nedostatok inteligencie. Ten nedostatok je u dieťaťa normálny a prirodzený, pretože dieťa sa vyvíja. Myslím tým, to detskosťou myslím slobodu v seba vyjadrení. Keď si toto dovolíme, len toto samé neuveriteľne zmení náš život. Je to jednoduché. Vždy je to tak jednoduché. Odpoveď na všetky tieto problémy je tak jednoduchá. Ale nie je podporovaná, nie je uznávaná. Lebo ľudia chcú a potrebujú všetkému rozumieť. Len to pusti von. Ale ako to mám urobiť? Ako to mám pustiť von? Vidíš? To mi tvoja myseľ kladie túto otázku. Tvoja myseľ nevie, ako to má vypustiť. A keby som ti rovno povedala, keby som tvoje mysli rovno hneď teraz povedala, ako to má urobiť, tvoja myseľ sa tomu postaví do cesty a nájde dôvody, prečo to nie je dobrý nápad. Cíť čo?
cítiš práve tu a teraz presne tak, ako to cítiš a zaviaž sa k tomu, že to budeš cítiť presne tak, ako to je tu a teraz, bez toho, aby si to vnímala ako pozitívne, negatívne, dobré alebo zlé. Bez toho, že tomu budeš dávať mená. Depresia, smútok, úzkosť. Bez toho, že to nazveš šťastím alebo hnevom. Môžeš cítiť realitu toho, čo cítiš bez toho, aby si do toho akýmkoľvek spôsobom zapájal. Aby si do toho absolútne nezapájala myseľ. V okamihu, keď sa dostaneš do tohto miesta v živote, tvoj život bude slobodný. V okamihu, keď začneme označovať, nálepkovať našu skúsenosť, ničíme si život. Potrebujeme sa naučiť byť tu, spojení s realitou. Toto je presne to, čo mám na mysli, keď hovorím byť reálny. Bez projektovania vlastnej mysle do situácií, ktoré nemajú absolútne nič spoločné s menami, ktoré im dáva naša myseľ. Energia jednoducho nasleduje myšlienku. V okamihu, keď niečo nazveme depresiou alebo úzkosťou, už gratulujem. Práve vytvárame viac toho pocitu. Identifikovali sme sa s týmto pocitom. Doslova sa k tomu zaväzujeme. Preto pre mňa psychiatria, psychoterapia sú do určitej miery obmedzujúce. Oni majú svoje miesto. Ale pracovala som a zas a znovu pracujem s ľuďmi, ktorí chodili na terapiu. Rok, 2, 5, dokonca niektorí z nich viac než 10 rokov. Z väčšej časti je to veľmi obmedzené v pomoci jednotlivcovi, pretože ide v skutočnosti o upevnenie všetkej tej hlboko zakorenenej negativity v mysli, v tele, v živote. Ku mne často príde človek a len dostane priestor. Bezpečie, pocit, že ho niekto vidí, počuje, vníma, cíti, súcití. A zrazu konečne vydýchne a pocíti slobodu. Niečo, čo sedením a rozprávaním sa o tom 10 rokov nikdy nedosiahneme. A som nesmierne vďačná za to, že som videla, ako sa dejú doslova zázračné situácie, len kvôli tomu, aký jednoduchý a silný život je. Raz, keď sa otvoríme, keď sa telo otvorí, keď vytvoríme podmienky pre naše telo, aby sa mohlo uzdraviť a vyliečiť z traum. Mimochodom, čo presne znamená vytvoriť tieto podmienky, hovorím v jednom článku na blogu. Nechám vám link v popise epizódy. Nie je vôbec, ale vôbec potrebné do toho zapájať myseľ. Toto je dôvod, prečo vás znovu smerujem k cíteniu. Pretože už len tým, že začneme cítiť, upokojíme myseľ. Ešte by som sa chcela vrátiť k jednej veci, ktorú som spomenula predtým. O pustení všetkého a robení len veci, v ktorých sa cítime dobre. Väčšina ľudí chodí do práce, ktorú možno ani nemajú radi. Musia, lebo majú hypotéku, a nájomné, a potrebujú niečo jesť. Môže byť ťažké a nepredstaviteľné robiť celý čas len niečo, čo nás baví. Potrebujeme predsa zarobiť peniaze, aby sme prežili. Takže čo keď musím chodiť do práce, ktorá nie je práve mojím hobby, alebo je dokonca extrémne stresujúca? Ako sa vysporiadať s týmto? Ako sa vysporiadať s úzkosťou, ktorá nás zavalí každú nedeľu už len pri pomyslení, ach, Páne Bože, zajtra musím ísť zase do tej príšernej roboty. Čo vám k tomuto chcem povedať je, využite to ako príležitosť. Príležitosť rozvíjať sa a zistiť viac o sebe. Využite skutočnosť, že na pracovisku
vnútorne pociťujete hnus. Využite túto príležitosť byť viac prítomný, viac sa do toho vcítiť. Pretože vás nevyčerpáva ten hnus ako taký, toľko, koľko vás vyčerpáva odpor voči tomuto hnusu. Nechcete cítiť ten hnus. Z praktického a logistického hľadiska. U mňa. Keď príde na takéto veci, môžem sa v podstate spoľahnúť len na vlastnú skúsenosť, môžem hovoriť len o vlastnej skúsenosti. Moja skúsenosť bola vždy taká, že niečo, čo sa mi nepáči a fyzicky nedokážem robiť. V minulosti som mohla až do úplného prizabitia sa doslova a teraz mi to už telo nedovolí. Takže ja som bola predtým na pracoviskách, kým som sa dostala k práci, ktorú robím teraz. A k práci, ktorú robím aj interne. Robila som tú prácu s vedomím, že je to pre moje dobro, aby som sa dostala postupne k niečomu, čo má pre mňa väčší, hlbší zmysel, k niečomu, čo chcem robiť. Brala som to možno ako prestupnú stanicu. Robila by som tú prácu a mnoho z toho sa mi vôbec nepáčilo a nesúhlasila som s nejakými rozhodnutiami mojich nadriadených. Ale robila som ju, keďže to bolo neuveriteľne miestami fakt náročné a bolestivé. Robila som ešte viac. Nútila som sa robiť ešte viac ako robot. Pracovala som 100 hodín týždenne. Mimochodom, toto nikomu neodporúčam. Len aby som utiekla pred skutočnosťou, pred pocitom, pred cítením a zistením toho, že to, čo robím, vôbec nie som ja, že to vôbec nie je pre mňa. Že to vôbec nie je niečo, čo by som v svojom živote mala robiť. A veľmi dobre viem, že toto nie je len môj prípad, pretože to vidíte na každom pracovisku. Vidíte ľudí piť hektolitre kávy, fajčiť pred úradnými budovami v príšernom počasí, konzumovať energetické nápoje, jesť koláče zaliaté cukrom, opíjať sa po práci, fajčiť trávu a brať drogy. Len na otupenie skutočnosti, že život je ťažký. Čo vám chcem povedať je, prosím, majte popri práci niečo, čo vám prináša radosť. Alebo sa venujte niečomu, z čoho máte dobrý pocit. Ak neviete, čo to je, choďte a zistite to. Hrajte sa trochu so životom. O tom je život. Hrať sa s ním, experimentovať s ním, zisťovať. Ľudia sú zúfali a vydesení z toho, že nemajú odpoveď alebo dokonalý výsledok predtým, než vôbec začnú niečo robiť, než urobia prvý krok. Musíme sa tohto zbaviť, pretože to nie je skutočný život. Musíme ísť a robiť chyby. Musíme ísť a spadnúť, udrieť sa, pocítiť bolesť. Len tak môžeme o sebe a o tom, čo nám sedí a čo nám nesedí, sa niečo naučiť. Môžeme zistiť, kde sú naše zdravé osobné hranice. Najhoršia vec, ktorú môžete urobiť, je zostať sedieť nad zoznamom svojich kladov a záporov a pokúšať sa všetko vyriešiť papierom a perom. Prečo? Okrádate sa o skúsenosť, v ktorej je ukrytá inteligencia, ktorá je hodnotou vo vašom živote. Hrajte sa s tým. Prestaňte život brať tak vážne. Takže keď robíš prácu, o ktorej si momentálne presvedčená, že ju musíš robiť, pretože opäť to je voľba, to je tvoje rozhodnutie. Môžeš len žiť na pláži a byť bezdomovcom, ak chceš. Všetko je relatívne vo vzťahu k tvojej skúsenosti. Rob prácu, o ktorej si nahováraš, že ju musíš robiť, aby si mohol alebo mohla byť tam, kde si, platiť nájom, jesť jedlo, ktoré chceš jesť, alebo žiť tam, kde žiješ. Ak sa tak rozhodneš. Ak sa k takémuto životu zaviažeš. Ale maj niečo, čo ti prináša radosť, pretože to ťa povedie bližšie k tebe. A z tohto miesta k tebe prirodzene začne prúdiť hojnosť. Naplnenie v živote. Toto sa presne stalo v práci, ktorú som robila. Na začiatku som ako väčšina z nás
samej sebe, aj ja neviem, asi všetkým okolo dokazovala čosi, makala, tvrdo pracovala a bolo to ťažké. Moja finančná situácia, moja finančná hojnosť, ak chcete, nič moc. Všetko bolo obmedzené. Teraz nepracujem. Robím to, čo chcem robiť a robím to tak, ako to chcem robiť a mám pri sebe ľudí, ktorí mi pomáhajú. Nepracujem. Len vediem konverzácie s ľuďmi a som s ľuďmi energeticky alebo emocionálne. A výsledok? V porovnaní s tou situáciou predtým, finančne, zdravotne, energeticky. Z miesta radosti je moja hojnosť niekde úplne inde. Pretože sa nesnažím. Nedrtím, netlačím proti životu. Lenže toto je proces a chcem, aby to bolo úplne jasné, pretože sa to možno zdá byť ľahké, keď o tom takto hovorím, ale ľahké to nie je. Nie. Je to však jednoduché. Mala som v pláne v tejto epizóde ešte hovoriť o mojom pohľade na zákon príťažlivosti, ktorý zaujíma hneď niekoľkých z vás. Pre mňa veľmi prekvapivá otázka, ale OK. Ale cítim, že dnes nie. Nechám to na niektorú z nasledujúcich epizód. Dnešok by som rada uzavrela odpoveďou na Martinovú otázku. Vytváraš svoj podcast odpoveďami na otázky. Myslíš, že môže byť nebezpečné alebo návykové hľadať odpovede na toľko našich otázok u niekoho iného, než sme my sami? Ako prvé, Martin, závisí od toho, s kým hovoríš. Veľa ľudí hľadá odpovede u veľmi nebezpečných ľudí, ktorí zdieľajú doslova nezmysly. Ktorí majú ale obrovský vplyv na ľudí, ktorí ich počúvajú. Na začiatku je dôležité, minimálne tak toto cítim a vnímam ja, mať určitú úroveň smerovania. Niekto musí vidieť moje, s prepáčením za výraz, sračky, keď to ja nie som schopná vidieť. Niekto musí nastaviť zrkadlo, niekto musí byť schopný posvietiť na tie časti mňa, s ktorými som možno nevedela, nedokázala nadviazať doteraz kontakt. Ale potom od tohto momentu je úplne na tebe, aby si sa o seba postarala. Udržiavať, starať sa o svoju záhradu. Ja ti na začiatku môžem pomôcť z húšťavy, z ktorej nevidíš východisko, v ktorej sa cítiš strátený, v ktorej sa cítiš stratená. Keď nevieš, kde začať, môžem ti pomôcť vyčistiť tie veľké, ťažké veci, upozorniť ťa na časti, ktoré potrebujú tvoju pozornosť. Ale ja netúžim stráviť celý svoj čas tým, že ťa budem vodiť za ručičku a ukazovať ti opakovane tie isté veci. Ja mám svoj vlastný život a potrebujem svoj život robiť pre seba, potrebujem mať pozornosť na svojom vlastnom živote. A som tu, aby som pomohla ľuďom. Ale nikdy v živote by som si nedovolila obrať vás o ten najväčší dar. Tým, že prevezmem zodpovednosť. Že prevezmem tú zodpovednosť, ktorá patrí do tvojich rúk. Pretože táto zodpovednosť je a bude priamo súvisieť s tvojim vlastným sebapoznaním. S tvojim vzťahom k sebe samej, k sebe samému. My všetci sa potrebujeme naučiť, ako sa o seba starať. A čo robíme? Čo je úplne jednoduché povedať si, OK, tak, kašlem na to. Je piatok, makala som celý týždeň, checklist je vybavený, všetko vybavené, odviedla som skvelú prácu, tak si idem na drink, alebo dám si obrovskú porciu zmrzliny, alebo zjem celú čokoládu. To je tá najabsurdnejšia kravina, akú som kedy počula. Ako môžeme byť tak slepí a hlúpi? Urobila som kopec skvelých vecí tento týždeň. Bola som tak disciplinovaná. A vieš čo? Tak si vypálim za ucho. Aspoň jedno. No nie je to stupidné?
To si ty, vedome sa rozhodujúci alebo rozhodujúca ublížiť si a presvedčiť samého seba, že si vlastne robíš dobre. Tu je niekde hlboko niečo veľmi nedobré. Nejaká porucha tam je. To je ako keby som povedala môjmu dieťaťu, celý týždeň ťa budem milovať a rozmaznávať, ale každý piatok z teba vymlátim dušu. Lebo je piatok. Ale zvyšok času ťa budem milovať. Nikdy by sme nemali chcieť ublížiť si nejakým spôsobom. Ak sme si vedomí, že nám to v konečnom dôsledku neslúži, ubližuje, nerobí dobre. Robiť niečo, čo vieš, že pre teba nie je dobré, ale poddáš sa svojej návykovosti. Vnímam to ako epidémiu totálnej absencie inteligencie. A možno si v tejto chvíli myslíte, že som tvrdá. Ale ja vás nechcem chlácholiť, pretože tým sa stala spiritualita, alebo celý ten self-help svet, alebo celý ten proste duchovný alebo osobný rast. Stalo sa maznaním, ňuňkaním, chlácholením. A ľudia sú len, vidím to z toho, v akom stave chodia ľudia za mnou. Ľudia sú len zmetení v tom, čo vlastne osobný, alebo zmetení z toho, čo vlastne osobný rast je. Čo skutočne znamená byť tu prítomný, byť tu dušou, byť tu duchovne. Čo sme v podstate všetci. Ale stalo sa trendy, je cool byť duchovným, mať duchovné sestry. Ale viete čo, na konci dňa na ničom z tohto vôbec nezáleží. Dôležité je len to, ako sedíš sám so sebou vo svojom vlastnom živote. Ako sa k sebe samému, k sebe samej správaš. Pretože to a len to ovplyvní, ako sa správaš k všetkým ostatným. K planéte okolo teba. A toto je neustály proces. Dookola sa stretávam s otázkou, chcem byť lepšou mamou, chcem byť lepšou partnerkou. Začni tým, ako sa správaš k sebe. A nemusíš sa snažiť byť lepšou mamou a lepšou partnerkou. Ak budeš k sebe láskavá, presne taká budeš k celému svojmu okoliu. Takže vás chcem na záver nechať s touto výzvou k činu. Výzvou k sebeláske, výzvou k realite. Na nič nepotrebujeme rituál. Ty si tvoj rituál. Ty si tvoja svojpomoc. Ty si svoj self-help. Ty si tvoj seminár. Ty si svoj životný alebo life coach. To všetko si ty sám. To všetko si ty sama. Vôbec by ste ma nemali potrebovať. Som tu pre každého z vás, kto potrebuje pomôcť, naviesť, ujasniť si veci, objasniť tú skúsenosť, ku ktorej ste možno doteraz nemali prístup. Ale od toho okamihu ďalej naozaj chcem, aby ste boli k sebe dobrí. Nič z toho nie je komplikované. Ale to sú práve tie najjednoduchšie veci, ktoré sú zároveň najnáročnejšími, pretože pri nich neexistuje priestor na rozptýľovanie. A to je, cítim na dnes všetko. Ďakujem, že ste tu boli dnes so mnou. Ďakujem za vaše skvelé otázky, vďaka ktorým ste zo mňa vytiahli dnes veci, o ktorých by som možno inak ani nehovorila. Posílajte mi aj ďalej vrátane prípadného záujmu o rozhovor v tomto podcaste, oboje na e-mail info@miroslavatomasko.sk. Veľmi ma baví tento spôsob odpovedania na vaše otázky. Robí mi radosť nakrúcať tento podcast. Ak v ňom nachádzate hodnotu a cenné informácie a vhľady, neváhajte a zdieľajte prosím ďalej. Pomôžete mi tak pomôcť ešte viac ľuďom. Ďakujem a majte sa. Som tu opäť o 2 týždne s novou epizódou.